czasu, w którym sa môže premeniť do budúcna alebo do... kde si ešte bol do minulosti. Aj do minulosti sa dá? Hej. No. A tu je taká antena, cez ktorú keď ju tam máš, tak môžeš volať, majáky, gombíky, nastavovanie, hodiny. A to je čo také. Vzadu mám tiež taký plagát, tu mám také hviezdy, že je nejako ozdobený. Dvere tu mám tiež také trby lietavé. Zase tu mám taký znak, že je to nejaké, neviem čo. Že je to tvoj výrobok, hej? No. No a ešte ti sa dá natímkať, že do ktorého storočia chceš ísť. Tu mám tiež gombíky, toto môžeš krútiť, aj toto sa dá krútiť. Keby si tam dal, by sa tam mohla iba myš nejaká zmestiť. Aha. Čiže môžeme povedať, že to je taký model stroja času, áno? To je stroj času, že môžeš sa načasovať, kde chceš ísť do akého storočia. Opýtam sa teba, ty by si akom storočí sa chcel ocitnúť? No, neviem. Skôr do budúcnosti. Chce sa ho niekto opýtať niečo? Ja. Maťko? Že by si mohol cestovať hoci kde. Môžem hoci kde cestovať, hoci kde, aj kde je dinosauri, aj hoci kde. Anetka sa chce niečo opýtať? Že a to budeš vyrábať také stroje, keď budeš veľký? No, môžem vyrábať aspoň. Môžem nejako vyrábať. Že budeš návrhárom strojov času, áno? No, to bude. Musíš veľa ale študovať, Sveťko, nebojíš sa toho? Sveťo? No, nebojím. Nebojíš sa, rád chodíš do školy, áno? Rád sa učíš? Dobre. Vyber si ešte koho, kto sa ťa môže opýtať niečo? Môže sa ma opýtať Maťku Chlapku. A dá sa vytvoriť cestovný stroj času aj po celom svete? Dá? Aj pod vodou? Aj pod vodou. Také husté. Husté. Tu som počul, že Sveťkova sa ma niekto pýtal, myslím, že to bola Sandra alebo Anetka. Sandra sa chceš niečo opýtať? Ako sa s tým cestuje? No to tam proste nastúpiš, tu si otvoríš, nastúpiš tam, proste sa zavrieš a keď to tu už je, to musíš zapnúť niekde a proste to tu zase nejako zabliká, je to a niečo tam zabzúči a zmizne to všetko. Tak. Asi v tom vnútri a potom, keď tam dojdeš, tak môžeš vstúpiť. Tak, Môže to výborne. byť aj vo strome. Môžem sa ťa aj ja, Sveťko, niečo opýtať? Toto bola tvoja vlastná fantázia, alebo ti niekto s tým pomohol? No, ja som si to navrhol, moja fantázia a maminka mi to pomohla s tým spraviť. Úžasné. Takže ešte raz pre Sveťka potles. My name is Svetozar Fagrin. I am 7. I like chocolate and my family. I can play football. My favorite book is Traja pátrači 1. Rozprával Paul Frank, ilustrovala Stefanie Veldeková, vydavateľstvo Mladé leto. Boli to traja pátrači, takí. Jeden bol Bob Andrew, druhý bol Peter, iba že som zabudol priezvisko. Nevadí, stačí, že Peter. A potom bol Jupiter Jonas, či ako. A najprv išli proste k pláži a cestou stretli takú čiernu limuzínu, ktorá skoro Petra zrazila, ale nezrazila ho. A Jupiter si v tom momente všimol aj jej značku. Bol to červený škorpión na žltom podklade. Išli na tú pláž a tam zbadali niečo sa topí.
nevedeli na čo je, ale potom, keď to išiel Peter zachrániť, bolo to v poslednej sekunde, riskoval svoj život, tak zistili, že je to tulaň. Potom nevedeli, čo s ním majú robiť a rozhodli sa, že ho pôjdu zaniesť Larsonovi. Larson to prijal, ale potom mali iné problémy. Taká opica ochorela a musela ísť k doktorovi. Potom ukradli Bea, čo bol taký vtáčik. Čiže všetky tieto záhady sa vlastne diali kde? V tom Larsonovom raji, to bola zoologická záhrada vlastne. Podarilo sa tým 3 pátračom vypátrať? Podarilo sa vypátrať, kto spáchal ten čin a potom tam bol taký zlý, prišiel a to bol vlastne zlý Hauser. Dobre. Ale Svedka- najprv predtým Svedko by veľmi rád rozprával ešte Dobre, ešte dopovedz toto. Povedz toto. ochorel aj Jupiter a to mal z nejakých orieškov, ktoré mu dal presne Hauser. No ja som len chcela vedieť, že teda skúsme to trošku skrátiť. Si povedal, že tú záhadu vyriešili a čo bolo príčinou tých všelijakých nehôd, ktoré sa v zoologickej záhrade stávali? No proste ten Hauser chcel, aby ten Larson skrachoval, lebo tam chcel postaviť taký nejaký hotel či čo. Takže to bolo, že proste chcel zlikvidovať toho... Koho? Otázka, koho chcel zlikvidovať? Larsena. Dobre, zatlieskame Svedkovi.